Sezóna 2019-2020 sa vyvíjala veľmi sľubne. V základnej časti tým odohral dokopy 12 zápasov, z toho 10 výhier v riadnom hracom čase, 1 po predĺžení. UMB Hockey Team skončil po prvýkrát vo svojej histórii na prvom mieste po základnej časti. Strelil 82 gólov, inkasoval len 22. Celkovo získal 33 bodov. Tabuľku produktivity po základnej časti ovládli hráči z UMB, a to Richard Novodomec, Robert Mendel a Filip Adamčík. Táto sezóna bola pre mnohých hráčov poslednou možnosťou zabojovať o zisk 3. titulu. Tým bol odhodlaný spraviť všetko preto, aby dovršil svoj hat-trick titulov v EUHL. To ale ešte nikto netušil, čo čaká našu spoločnosť. V roku 2019 svet nečakane zasiahla pandémia, ktorá naplno prepukla na jar 2020 a trvá do dnešných dní. Rapídne zmenila svet a život, ktorý sme do tej doby poznali. Zasiahla všetky sféry spoločenského života, šport nevynímajúc. Na Slovensku pandémia výrazne ovplyvnila hlavne amatérsky šport a športovanie mládeže. Športové kluby, medzi ktoré patrí aj UMB Hockey Team, zastavili v momente svoju činnosť na dlhú dobu. Moje meno je Richard Novodomec, som hráčom UMB a momentálne som kapitán, aj posledné 2 roky som v ním bol. Som Lukáš Opada a rola v mojom týme je momentálne športový riaditeľ a mám na zodpovednosť prepojenie športu s univerzitou. Sezóna 2019-2020 bola posledná sezóna, ktorá sa hrala za normálnych podmienok. Vyhrali sme všetky zápasy a skončili sme vlastne úplne bezkonkurenčne na prvom mieste po základnej časti a pamätám si len to, že zavolali mi a bol som v kancelárii, že zápas sa rušil, lebo je nejaký vírus a tak ďalej, tak som sa smial, že dobre, však prehodíme ten zápas o týždeň. Opík povedal, toho týždňa sa bude hrať. A potom sme nehrali 2 roky. Asi posledná, si z toho pamätám. Mali sme našľapnuté na ten titul, ten tým bol naozaj nabitý a potom, keď sa to stoplo, tak všetci sme ostali určite smutní, pretože sme to nemohli dokončiť, ako sme chceli. Keď vlastne niečo robíte dennodenne, stretávate sa s ľuďmi, ste na zimáku, pracujete s hokejom a zrazu sa to stopne, tak chýba vám to a vlastne si uvedomíte, že mám kopec voľného času a čo s ním teraz idem robiť. Moje meno je Marek Janík a moja rola v tomto týme je asistent hlavného trénera. Za mňa to bola naozaj sezóna, ktorá som si na 99% istý a možno som teraz trošku odvážny, ale skončila by naozaj 3. titulom. Čiže tak to bolo nakopnuté a takýmto nejakým spôsobom sme to viedli a ako vravím, možno je to odvážne tvrdenie, ale ja to mám tak zafixované, že naozaj by sme si išli po ten 3. titul, čiže asi takto som ja vnímal tú sezónu. Boli sme pripravení ísť si uchmatnúť ten 3. titul, dať si do zbierky, do vitrinky tú 3. krásnu ušatú trofej. Naozaj ma to mrzelo, hej, lebo ako vravím, nečakal som, že to bude mať až také dôsledky, ako to naozaj malo. Stále to mám taký niekedy pocit, že som nejakú kapitolu neuzavrel. Lebo človek, keď chce niekade odísť, tak chce odísť tak, že tú kapitolu nejak uzavrie, či už tak alebo onak. Ale to sa bohužiaľ nestalo. To ovplyvnilo to, že ľudia ostali aj také ako keby smutní z toho, že niečo nedokončené po nás ostalo. Takže... Ja som predpokladala, že to je naozaj že iba dočasné, takže som nejak každý moment posúvala a vravila si, že za chvíľu sa vrátime do normálu. No, mali to byť 2 týždne a boli to 2 roky. Moje meno je Andrej Prandorfi a v UMB týme pôsobím ako kondičný tréner. A pôsobím aj vo fitness centre, takže pre nás to bolo fakt náročné zvládnuť toto obdobie a boli sme
naše prevádzky boli jedny z najdlhšie zatvorených, takže aj v tomto ten šport pre mňa a moja práca bola dosť ovplyvnená. Od 2020 stále sme tak na ihlách, že čo ešte bude ďalej. Fakt, že sme nemali ani priestory, kde tancovať, ako sa zlepšovať, ako zorganizovať nejaké stretnutie. Bolo zákaz vychádzania, zákaz stretávania sa s ľuďmi, takže bolo to komplikované pre nás. Veľa roztlieskavačok aj skončilo. Nové roztlieskavačky prišli, takže tam bolo obťažnejšie trošku cez ten internet trénovať, keďže boli vlastne nové a potrebovala som ich v podstate zabehnúť. Napríklad aj keď sme začali rozplieskavať ešte počas, tak sme museli tancovať napríklad v rúškach, čo bolo pre nás naozaj obťažné, nakoľko dýchať v tom a tancovať je dosť náročné. Už je to teraz také ako pred pandémiou. Akurát, že cítiť, že je menej fanúšikov. Tak študenti hlavne chodili na tie zápasy aj predtým, pred koronou a teraz oni ani nevedia o tom, čo je UMB Hockey Team. Aj keď sme boli už potom prezentovať vlastne UMB Hockey Team po internátoch, tak veľa ľudí nás ani nepoznalo, nevedelo, čo sa jedná o aký tým. Je to ako keby to znova začína, že nikto o tom nevie a znova sa to všetko musí dostať do povedomia. V športe vlastne hra bez divákov, to je niečo nepredstaviteľné, čo dúfam, že už sa nikdy nebude opakovať. Odzrkadlilo sa to aj na tej návštevnosti, chodilo menej ľudí na zápasy, ale plus je zase, že sa to dá pozerať aj online, čiže verím, že viac ľudí to pozeral teraz online ako naživo. A hlavne nám zobralo to, že ten tým sa prestal stretávať a za 2 roky vlastne tí chalani nám skončili univerzitu. Prišla najväčšia obmena, takže tá zmena prišla taká, že zrazu sa nestretávame a zrazu netrenujeme. Tá partia, to bola ešte partia, ktorá vlastne bola už 3-4 roky spolu, takže tí chalani sa všetci poznali. To bolo veľmi dobrá partia hlavne to a to boli hlavne hráči, ktorí ešte na ten titul mali v tom roku. Pondelka do nedele sme v podstate každý deň boli spolu a potom každý šiel domov a napísali sme si tak raz, 2-krát za týždeň v nejakej skupine a to bolo všetko. Čiže myslím si, že chalani sme si navzájom aj chýbali, aj tá taká šatňová, kabínová atmosféra určite chýbala. Jeden za všetkých! Všetci za jedného! Že sme boli naozaj veľmi dobrá partia, čo sa preukazovalo aj mimo ľadu, v šatni, akože aj na akciách a tak podobne. A bolo to také čudné, no, lebo pracuješ na niečom s chalanmi 7 rokov a zrazu sa rok a pol poriadne nevidíš, no. Čiže ten tým sa celý vymenil, s niektorými hráčmi som sa nevidel od posledného tréningu zápasu až doteraz, čiže na jednej strane je to smutné, na druhej nám život priniesol niečo takéto, tak sa s tým musíme vyrovnať a ísť ďalej. Keď som vošiel do šatne, tak bolo dobrý deň, dobrý deň. Ja pozerám okolo seba, čo sa to deje, kde som to a naozaj celej tej kopy, s ktorou som sa kvázi lúčil v tom roku 2020 a potom, keď som sa znova vrátil na zimu v tom 21., tak dá sa povedať, že keď to narátam, tak 5 chalani, ktorých som poznal. Všetko ostatné bolo pre mňa zase nové tváre a cítil som sa ako v roku 2018, keď som sem do tohto týmu vkročil prvýkrát ako nováčik, tak aj práve po tomto návrate po korone som sa tu cítil ako taký nováčik. Možno, že niektorí chlapci aj na iné myšlienky prišli a veľa hráčov akože aj skončilo s hokejom kvôli tejto korone. To bolo rozbehnuté nejakým dobrým smerom a potom sa to všetko stoplo a na všetkom sa muselo začať pracovať odznova. A nebol dostatočný priestor na to, aby sa tí noví hráči medzi sebou spoznali a vytvorili sa tam také putá, ako tu boli, keď som napríklad prišiel ja. No, tá korona zasiahla, takže môj športový život, aj na strednej. Sa do nás zrušili všetky súťaže, tréningy, vyšiel som z cviku a som to potom nevedel dobehnúť. No bolo to dosť citeľné, tie 2 roky na to, keď sme sa vrátili na štadión a prvé tréningy aj či už na suchu alebo na ľade, bolo tam badať tú výkonnostnú stratu toho času tréningového.
že mal som nejakú predstavu, čo ideme robiť, ale niektorí ešte neboli tak vyspelí, fyzicky vyspelí na to, že to môžeme reálne s nimi robiť. To znamená, že musel som zľavniť aj z tých tréningových nárokov na tých chalanov. To tie 2 roky je ťažko dobiehať za polku sezónu, alebo za jednu sezónu. Tak mne to popravde celkom vadilo, keďže vlastne od malička, že som hrával ten hokej, tak som mal program, že nikdy som nebol iba tak doma, že by som ležal. Zrazu všetci tak spohodlnili, však dá sa to aj online, ale športovať sa online nedá, čiže ja to vidím, že to ešte potrvá nejaký čas, aby sme sa vrátili úplne. A poznať hlavne ten kondičný rozdiel. Vlastne trénoval som maximálne po skupinkách, po 5 a potom keď sa prišlo do nejakého reálneho tréningového procesu, tak to bolo strašne rozhádzané a nevládalo sa. Proste není to dobrá úroveň, nebudem klamať. Treba to naštartovať. Keď sa uvoľnili tie obmedzenia a vedeli sme, že už začneme opäť so sezónou a zase hrať, tak od toho momentu, keď som sa to dozvedel, tak som sa veľmi, veľmi tešil a nevedel som sa dočkať konečne toho prvého zápasu alebo ešte aj pred zápasom, kedy konečne prídem tu na zimák a stretneme sa v šatni, či už s chlapcami alebo s realizačným tímom, že vlastne opäť budeme spolu a opäť začneme tam, kde sme skončili a že ideme ďalej. Myslím si, že to bol jeden z tých lepších pocitov, ktoré som zažil. Zase vidieť tých chalanov, zase cítiť tú vôňu, ľadu, výstroje. Veľa nevýhod, ale však musíme si z toho zobrať aj to dobré. Začal človek vlastne premýšľať o tom, že čo chcem robiť, keď sa to všetko pominie. Že či pôjdem nejakým iným smerom, alebo budem pokračovať v tom, čo som to vtedy žil. Celé to obdobie korony mňa zmenilo to, že nie, že by som prestal byť súťaživý, ale som si uvedomil, že tak, jak som išiel ako blázon so všetkými chalanmi po tú prvú Sekeráš Trophy, že hlava nehlava sme naozaj makali na všetkom, aby sme to dosiahli, tak korona mňa napríklad zmenila, že je to len trofej a mnoho viac mi chýbal práve ten proces a tí ľudia. A tá trofej je len taká tá nejaká čerešnička. Podľa mňa tam stále je aj ten strach z toho vírusu. Aj teraz zrušili rúška, ja idem do obchodu a hľadám rúšku, kde mám. Takže podľa mňa tí ľudia to budú stále tak vnímať, že to stále môže prísť. To UMB Hockey je naozaj komunita. To nie je len o tých športovcoch, čo sú na ľade a možno o niektorých ľuďoch, čo sú v rámci realizačného tímu. To je komunita aj fanúšikov a všetkých študentov, ktorí nie fandia len hokeju, ale fandia celkovo športu a UMB Hockey tu stále je, bude. Takže prídite na ten hokej, zabavte sa, socializujte sa, spoznávajte ostatných ľudí a budujme tú športovú univerzitnú rodinu. Poď kruh zavrieť. Jarko, už tu vieš kače na to. Jeden za všetkých, všetci za jedného! Ja nemám príľbu! Sezóna 2019-2020 skončila vyhlásením víťaza základnej časti, bez celkového víťaza Sekeráš Trophy. Nasledujúca sezóna ani nezačala. EUH v obmedzenom režime opäť spustila súťaž v októbri 2021. Počas COVID-19 prešiel UMB Hockey Team najväčšou generačnou obmenou vo svojej histórii.